Frank, máte v rukách víťazstvo 12-1. Aký je to pocit dosiahnuť takýto dominantný výsledok a čo prispelo k takémuto výkonu? Tak iste je to skvelý pocit. V podstate hrali sme dobre po individuálnej tímovej stránke, ale samozrejme je to len jeden zápas a sezóna je dlhá, takže treba pokračovať, ďalej napredovať a každý jeden zápas musíme pokračovať takto ďalej. Získali ste rýchlo vedenie a v rovnakom tempe ste pokračovali až do konca zápasu. Kedy ste sa na ľade cítili tak, že super vám možno dokáže vyrovnať tie sily? Nepodceňovali sme supera vôbec. Od začiatku do konca sme išli naplno a preto sme podľa mňa aj vyťazili. A tento dojem som nenabudol. Tréner nás držal stále v takej úrovni, aby sme kolčovali. Ďakujem krásne. Jeden gól na vašom konte je určite nepríjemný. Bola dnes obrana supera taká pevná, alebo malo skrátka jednoducho ich brankári šťastie dnešný deň? Určite musíme pochváliť aj brankára supera, ale taktiež my sme, aj nejaké šance sme mali, ktoré sme nepremenili, ale povedal by som, že určite ich mohlo byť viacej a takto odpoveda ten jeden gól. Čo musí podľa vás tým urobiť, aby sa po takejto vysokej prehre dokázal rýchlo otriasť a naspäť dostať do takého herného tempa? Tak určite musíme si teraz oddychnúť, vypustiť to z hlavy a v pondelok zase ísť na ľad, potrénovať a skúsime v ďalších zápasoch, aby to bolo lepšie začiatok sezóny, čiže musíme stávať na chybách, ktoré sme urobili, poučiť sa z nich. Ďakujem krásne za rozhovor. Pán tréner, blahoželám k suverénnemu víťazstvu 12-1. Čo považujete za rozhodujúce, že sa vášmu týmu podarilo udržať takéto čisté konto? Tak myslím si, že v prvom rade bola to disciplína hráčov, ktorí hrali od prvej minúty až do poslednej, hrali naplno a myslím si, že aj výsledok tomu zodpovedá. 12 strelených gólov hovorí samo za seba. V najbližšom doli vás čaká silný tím z Banskej Bystrice. Zvažujete využiť niektoré taktické prvky? Tak samozrejme s hlavným trénerom Braňom Janošom si musíme k tomu sadnúť a musíme si rozobrať hru Banskej Bystrice a isto na nich niečo pripravíme, aby sme vyhrali a aby sme oslavovali po zápase. Ďakujem krásne. Ďakujeme.